Takže čaute, moje meno je Peďo a vítam vás pri mojom prvom videu na tomto kanáli, ktorý má názov, ako ste si mohli všimnúť, veci, ktoré si určite robil aj ty. Toto video určite nikto netočil, ani ho nikomu nenapadlo. Možno toľko iróny v jednej vete, no nevadí. Už to kecam dosť dlho a myslím si, že môžeme ísť na to. Tak poďme. Ako svoj prvý príklad som si pre vás prichystal vec, ktorú som robil najmä keď som bol malý. A to bolo to, že som vždy porušoval to, čo som mal zakázané. Napríklad, ako to. Ďalej tu máme to, no len ako to tak povedať normálne. Určite si sa aspoň raz vyšťal do sprchy. A ak teraz kývaš hlavou, že nie, tak viem, že klameš. Poznáte ten pocit, keď ste tak leniví, že ani pre ten ovládač sa vám nechce vstať. Ja ho poznám, lebo ja som tiež tak lenivý. A keď sa platíte po celej izbe, aby ste len dostali, tak to určite vyzerá nejako takto. Každý z nás kreslil slnko do rohu, aj keby neviem čo. Proste nechápem na čo, nechápem prečo, ale určite to robil každý z nás. A ak si to nerobil ty ako dieťa, tak si bol fakt čudné dieťa. Kým hovorí, že zvedavosť je zlá vec, ale keď príde na chladničku, tak každý z nás čaká na to poondeté svetlo, kým zhasne. Určite hej. A nehovor mi, že nie, lebo ja si ťa nájdem. Keď si niekde vôbec nechce ísť, tak sa proste vyhovoríš na to, že si chorý. Ja to chápem, tiež to robím a túto vlastnosť moji kamaráti úplne nenávidia. Ale to necháme radšej bokom a poďme sa na to pozrieť, ako to vyzerá. Aj by som išiel, ale strašne som chorý. No čau. Zdvihni ruku, ak si nikdy nepil mlieko z fľašky. Lebo ak si práve teraz zdvihol ruku, tak máš fakt u mňa takýto veľký obdiv, lebo si fakt jeden z mála určite. Sekundové pravidlo, poznáš ho ty, poznám ho ja, a keď ho nepoznáš, tak práve teraz ho spoznáš. Ísť na záchod bez telefónu je ako dýchať bez nosa. Úplne nemožné. Kde je ten mobil? Zase som zaputol. Kamarátom by sa síce klamať nemalo, ale malé klamstvo je vlastne žiadne klamstvo. Čiže toto by sa vám dalo aj prepáčiť. No kde si už? No už som na ceste, no hej. No tak si švihni. Dobre, veď už. Už idem. Alebo ešte nie. Neviem ako vy, ale ja si sprche spievam. Teda väčšinou, keď mám na to náladu. A vyzerá to asi nejako takto. Hello from the other side. Ak sa ti videjko páčilo, tak neváhaj a podpor ma lajkom. Ak chceš vidieť viac takýchto videí, alebo ešte určite lepších, tak neváhaj a daj mi odber. A vidíme sa určite pri ďalších veľa videí. Čaute.